Filip, rýchla otázka. Ako spoznám podnikateľa, ktorý mi vie pomôcť začať podnikať od toho, ktorý sa ma snažil len zneužiť, aby zarobil? Úplne jednoducho. Musí mať najdražšie auto. OK. Ale to je len taká slovenská dogma. Tak funguje slovenský mindset ľudí, že keď vidia drahé nabličené auto, tak ten človek je asi úspešný. Ale podľa mňa to skutočne tak úplne nie je. OK, a aké auto máš ty? No, ja mám 3 deti, takže ja mám Volkswagen Touran, kde mám 3 autosedačky. Kto iné auto ho to nenapchá. Drahé. Relatívne áno. A kto je teda dobrý podnikateľ? No v prvom rade je podľa mňa úplne jedno, ako vyzerá, aké má auto nablišťané, ale hovoria za neho výsledky. Hovoria za neho ľudia na okolí, že naozaj im pomohol a vyriešili nejakú situáciu. A preto mám vlastný projekt Zmen pravidla, kde ti viem ukázať, ako sa dá z ničoho spraviť niečo. Kde ťa naučím základy podnikania, či už by si chcel podnikať, alebo by si chcel niečo zmeniť vo svojom živote. A ty si odkiaľ? Ja som obyčajný chalan ze Šenky.